poháre by sa hodili, ale ja si myslím, že ani taká drobná dámka si nebude úplne na zahodenie. A vyzerá byť aj spokojný. A vyzerá byť aj spokojná. Určite som niečo zmeškal, medzi tým, čo som sa otočil len 2 sekundy a pozrel naspäť. Dámy a páni, ideme tu veľký potlesk pre nášho Matiasa aj s jeho dobrou dámou. Pozrieme sa ako z rozprávky. Ale vy, milí priatelia, nás ste tlieskali a prosím, ja už mám iba jednu úplne najväčšiu prosbu a najväčší sen, ktorý nech tu vyjde. Ja sa vás nechcel vtedy rušiť počas toho tlieskania, ale správame si ešte raz tú parádnu mexickú vlnu pre nášho Matiasa, ktorú započneme touto našou zadnou severnou tribúnou. A pokračujeme tuto, poďme mexická vlna, ideme. Je to tam! Krásne, vy ste úžasní. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste tu s nami dnes prežili. Sme veľmi radi, že aj všetci rytieri to tu dnes prežili. Samozrejme náš potlesk patril Matiasovi, ale všetkým zúčastneným, ktorí bojovali o vašu slávu, o vašu priazniv a predstavili aj s našimi panošmi.